Ahojte všetci, tu Lukáš a dnes sa pozrieme na dve veľké novinky, ktoré pred pár dňami predstavil Samsung a Huawei. Po Galaxy Fold, ktorý Samsung ukázal pri Galaxy S10, svoje riešenie na MWC doniesol aj Huawei. Ich zariadenie sa volá Mate X a funguje tak trochu inak. Ktoré z nich je však lepšie? Najväčším rozdielom medzi oboma zariadeniami je spôsob, akým sa otvárajú. Zatiaľ čo Galaxy Fold skrýva veľký displej vnútri, Mate X sa otvára smerom von, čo znamená, že ponúka veľký displej pri zatvorenom aj otvorenom stave. Vďaka tomu má Mate X pri zatvorenom stave 6,6 palcový displej vpredu a 6,38 palcový displej vzadu. Pri otvorenom stave môžete využiť až 8 palcový displej, ktorý vďaka odlišnému spôsobu fungovaniu pántu z Mate X robí tenší a myslím, že mnohí so mnou budete súhlasiť, keď poviem, že aj krajší smartfón než Galaxy Fold. Galaxy Fold zas ponúka robustnejšiu konštrukciu s malým 4,6 palcovým HD plus displejom pri zatvorenom stave a väčším 7,3 palcovým Dynamic AMOLED displejom pri otvorenom stave. V jeho výbave je nový Snapdragon 855, 12 GB RAM, 4380 mAh batéria, reverzné nabíjanie, jednoducho všetko, čo je aktuálne nové, respektíve možné. Jednou z najväčších sťažností na adresu Foldu bol spôsob, akým sú zabudované fotoaparáty do displeja. Veľký výrez však má svoje opodstatnenie. Pri zatvorenom stave totiž bráni tomu, aby sa o seba displeje škreli a tým teda bráni poškriabaniu. Huawei sa rozhodol, že fotoaparáty nezabuduje priamo do displeja. Namiesto toho je v konštrukcii tenký zvislý pásik, v ktorom sú uložené. Je to elegantné riešenie, ktoré si viem predstaviť v praxi, no nakoľko bude úspešné je celkom náročné predpovedať. Tak či onak, v jeho vnútri sa skrýva 4500 mAh batéria, čo mi podobne ako pri Galaxy Fold nepríde ako úplne ideálna kapacita na tak veľký displej. Predsa len 8 palcov je 8 palcov a 4500 mAh batéria sa skôr hodí na menšie smartfóny. Čo mi však na prototype od Huawei ani nie vadilo, ale z čoho som mal asi najväčšie obavy bol software. Nehovorím, že sa to Huawei do oficiálneho uvedenia na trh nepodarí vyladiť, no z predstavenia Galaxy Fold bolo jasné, že Samsung už teraz presne vie, ako má čo fungovať, čo nám nakoniec aj ukázal. No a potom je tu cena. Galaxy Fold bude stať približne $2000, čo je po pripočítaní všetkých daní zhruba 2000 eur. Huawei Mate X na druhú stranu bude s cenou 2300 eur ešte o niečo drahší. Áno, má 5G a maximálnu výbavu, no bez 5G je mu viac než rovným protivníkom aj Galaxy Fold. Započali sme éru telefónov s cenou 2000 a viac eur? Ja dúfam, že nie. Tak vysoká cena za telefón by sa mala prejaviť aj v kvalite spracovania a niečo mi hovorí, že Mate X nebude až tak odolný ako Galaxy Fold. Hlavne teda miesto, v ktorom sa displej ohýba. Len si predstavte, že vám náhodou spadne alebo že vo vrecku príde do kontaktu s mincami či inými nečistotami. Znamená to, že sa nadobro poškodí a viditeľné to bude presne v strede rozloženého displeja? Opäť uvidíme. Na teraz nám neostáva nič iné, len počkať, ako sa s dokončením prototypov popasujú obaja výrobcovia. Rok 2019 začal pekne zostra a pokračovať by mal v rovnako zaujímavom tempe. Každopádne v diskusii nižšie mi dajte vedieť, ktorý z prototypov sa vám páči viac. Galaxy Fold alebo Mate X. Ak sa vám video páčilo, dajte mu palec hore, ak sa vám nepáčilo, dajte mu palec dole. Ak ste tu noví a ešte ste tak nespravili, začnite ma odoberať, znamená to naozaj veľa. Ja som Lukáš, vďaka za pozretie a vidíme sa v ďalšom videu.